Ahojte, máte chvíľu? Koľko platíte za nájom? 860 eur? Myslím, že na túto lokalitu je to celkom dobrá cena. A mohli by sme si spraviť malý tur? Jasné. Tak poďme na to. Tu nám odbili, keď sme sa sťahovali. Chodba, slež, kuchyňa, slež, kotolňa. Mne akože to veľmi vyhovuje. Mám všetko, čo potrebujem po ruke. Hej, len sa otáčam. Všetko mám dostupné. Nice. Všetky lámpy sú tu skoro pôvodné. To je pôvodná? Hej, bude nádherná. Super. A výška toho priestoru? Koľko to má? 3 metre? 20. 3,20. Že toto sú umelecké lampy, ktorým máte vzťah. Hej, môžeš si to teda svietiť ako potrebuješ. Ma to vypieklo. Teplé, studené svetlo. Čo je najobľúbenejší kreatívny prvok u vás v byte? Tak, je to jednoznačne tento náš šatník, ktorý vznikol úplne, že z ničoho. Potrebovali sme si niekam dávať si všetky veci. Ktorý sme tu robili low cost a tak, aby sme s tým boli pokojní my. Ako často robí slovenský architekt low cost? Je to si veľa ľudí myslí, že architekt robí strašne predražené veci a my sa práve že snažíme rozprávať primárne o cene. A je to časté, že sa s tým klient stotožní? No, Je to boj. býva to boj. Akože asi záleží od toho klienta. Tento prechod je taký úplne veľkolepý. Tie stoličky sú tiež nejaké vintage kusky. Hej, to sú pôvodné. Možno by ťa zaujímala potom aj tá... Anomália v podlahe. Môžem si tipnúť? No vyskúšaj. Lebo tam kedysi boli kachle. Nie. Je to tak? Nie, Boli tam tam je takhle? prepadovať diera. Tam keď si neposlúchala, Čiže hajzlík. tam mi nahodila. Ako dlho si hľadal tú polohu na stene? Tak precítená proste. Je to ruka umelca. Ale je to príjemná atmosféra. S tými svetielkami. Až to plítme mi vôbec nevadí.